Vôbec nie. Nemáš tie benzáky, o ktorých sme hovorili? Ale Sabrina zás. My sme dobrí občania Slovenskej republiky. Pardon, Slovenskej ľudovej republiky. To bolo veľmi politické. Politike sa vyhýbame. Však, Juso, ale však... Ako politiku by sme my mali preberať? My sme apolitickí. Vidím iba od nosa hore. Takže už od 2012. my volíme iba KSS. Čo je KSS? Komunistická strana Slovenska. Mucko. Aha, dobre. Výborné. Skvelé. Dáme teraz to ticho, 30 minútové? Áno, samozrejme. Počkaj, čo ty si vyťahol do piče? To je borovička? Nie. Áno, ja budem. Veď práve, čo to je? Potrebujem chlapa. Takže som sa pohla. Daj mi to. Daj. Ginger shot. Do piči. Bolí ma brúško. A ja som to fakt otvorila. Bolí ťa brúško, hej? Chceš? Daj si. Pure Fruits. Pravý drink pre let's playerov. Krista Boha. Nikto nechápe. Áno, kokot, lebo ja som atletický typ. Ja viem chytať. Na zdravie. Dobre. Shot. A ideme na to? No. V zdravom duchu nie. Čo je téma? Áno. Dajme tú tému, čo by sme zakázali. Lebo ja mám niekoľko názorov teraz. Som sa nahnemala. No. Cestou Ty sa rada hneváš. Ja sa inak strašne rada hnevám, to je pravda. Ale vieš čo, nedávno som videl ten koncept. No nedávno. Počkej, tie slnečné okuliare si tam dole, lebo vyzerám jak kokoti absolútny manosférový. Počkaj, hej, počkaj. Ja som nedávno som videl ten... Prepáč, mikrofón. A ten koncept, že strašne chceš, aby ti bolo zle, že máš problémy a nič s nimi nerobíš, lebo chceš, aby ti bolo na piču. A ja som bol, že wow, že to som úplne ja. Toto je proste... Ja existujem od toho, aby som mal problémy, lebo ak by som nemal problémy, Sabrina, o čom by sme sa rozprávali? O čom by bolo naše kamarátstvo? Rúža pre nevestu, prvá séria. Inak, my sa nevieme, Juso, nevieme si pozrieť Rúžu pre nevestu, pretože vždy my začneme Rúžo pre nevesta, hej. Stále sme na epizóde 1 prvej série, kvôli tomu, že my si zapneme tú Rúžu pre nevestu, prejdeme 10 minút. Ani nie 10 minút do piče, naposledy sme si to iba zapli a bolo to v pozadí. Sabrina začne niečo hovoriť. Ja som, že stopni to, lebo budeš hovoriť 20 minút, hovoríš 40 minút, ja hovorím ďalších 30 minút a takto proste asi 4 krát, kým nepozrieme proste, že polovicu tej prvej epizódy. A potom to vypneme, lebo sú 4 hodiny ráno a my sa ideme ďalej rozprávať. A keby sme nemali problémy, keby sme neboli úplne, že problematické kurvy. Tak proste o čom by sme sa bavili? My sme si normálne tú Rúžu pre nevestu pozreli. To je strašné. Hej. 3 bodky. Nejde to tak dobre pred kamerou, ako keď sme sami... Ja ich tu vidím 3, akože neviem, jak ty. Ľavý pisk, pravý. Tak som platiteľkou daní. Čo? Počkaj. Zákaz, čo? Aha, áno, čo by sme zakázali? To som povedal, to chcem počuť tvoj názor. Téme, ale toto nie je dobré. Ak my ostane pri téme, tak téma ostane pri nás. Počuj, pretože ty si začal veľmi dobre. Teda nie, ja som začala dobre, a ty si sa dobre chytil. Once again, men think... Všetko vymysleli ženy, muži iba nasledujú. Ja len som a aj tak mám kredit za to, čo ty si vymyslel. Nie, ja som povedala, že by som zakázala mladých mužov. Tyže celkovo? Nie, mladých mužov v oblekoch. Na vysokej škole. Na strednej škole, keď vidím niekoho mladých obleku, akože pál do piča. Niekto, kto má domácu úlohu z matematiky. Nás na strednej škole tak dojebávali za to, že sme nemali prezúky. Ťa poslali domov, keď nemáš prezúky. To bol úplne fašistický štát. A proste, a keď si predstavím niekoho, že dojdeš na ten vyjebaný gimpel, alebo neviem čo, a si proste v obleku kokot. Ale vieš čo, v obleku a kroksy. Lebo musíš mať prezúky na strednej. Chceš sa zasmiať? Nie.
Ja som toto urobil s mojim kamarátom. Tak ale... Presne takto. My sme sa obliekli do obleku, ešte k tomu ja chudobná piča, vieš. Proste. On chodil pravidelne do Dubaja za nejakou svojou sesternicou. Tak už nebude. Takže proste, on mal akože naozaj, že oblek, hej. A ja som proste prišiel so svojím od bližšie neurčitého etnika obchodného, neviem ako to sú. Pozri, Sensi je obchod, ktorý sa doslova volá u Číňana. Nie len v Sensi, Sabrina. Nemáš nachodené to Slovensko. A problém je, že mám taký dojem, že oni sú všade. Že to je skôr vietnamský obchod, ale dobre. Na všetkých troch kamer. Pozri, marketing je silná vec. Áno. A mení aj rasy. Respektíve etnika. Pozri, keď tam príde tá babka po 45. raz a povie ti, že idem k Číňanovi, tak si povieš, že to piče fajn. Akože neviem, ja som to akceptoval, od kedy som bol dieťa a prvý raz moja mama... Hej, lebo... Takže sme rovno... Nebudeme riešiť politiku. Immediately. Rasové. Počúvaj. Ale nie, mojou snahou je natočiť také video, aby si ty mi to ukazoval za každým, keď mi zase napadne kandidovať. Že tu máš do piče. Počúvaj, keď sa bavíme o mužoch v obleku a o politike... Čo tak žena v obleku? Tvoja... Hej, akože sme na casting couchi, znova máš nejaké myšlienky, ale počúvaj ma, nemôžeš kandidovať. Ja nechcem. Lebo ty to zoberieš vážne. Hej. A potom už sa vôbec nebudeme mať o čom baviť, lebo ja budem pičovať na teba. Bude to také, že áno, určite akože ja to myslím vážne, do toho pôjdem a budem tam tvrdá a budem tam riadna a nemôžeme byť takí, no akože na oboch stranách sú zlí ľudia. Toto je dôvod, prečo ja ťa nemôžem zobrať ani do mojej kandidatúry za stranu Bomby na Ilavu. Pretože Bomby na Ilavu je môj osobný projekt v mojom srdiečku a ak by naozaj som začal kandidatúru, tak ty by si to proste brala vážne a ty by si bola, že Lukas, ale ty si príliš, vieš, ale možno musíš osloviť stredopravú možno tie bomby by sme mohli dať len na tú Stupavu a nie na tú Ilavu a že to je moc ďaleko. Inak ja ani neviem, že kde je Ilava. Ja neviem, kde je Stupava. Ja som taký zlý bol na geografii na základnej. Ja som tak rád, že geografiu máš iba na základnej a potom sa všetci sa hráme, že nevieme, že to niekedy bolo. Ja som tak teraz s matematikou, ja neviem rátať. Ale inak neviem, kde sa nachádza väčšina miest na Slovensku. Kamo? Minule som išla do Banskej Bystrice a keď som sa pozrela na mapu, kde sa nachádza Banská Bystrica, som sa otočila, neviem, že to bol môj bývalý, ktorý tam býval. Som povedal, že ja som si myslel, že tak viac hore. A že kde? Tak viac akože tak pri Tatrách. A to je hore, nie? No to nie je tak úplne, že doslova. No ja nie, som si myslel, že to doslova, ako chápeš. Tam je Poľsko. Tam je Žabka. Orava. No. Tak, ja neviem. Akože moja mapa končí, že Dunajská Streda. Maďare. Ja často ani neviem, že čo je ešte Bratislava a čo už nie. Na to, hej. Hej, inak toto som podľa mňa podedila od otca. Pretože okrem ďalších vecí, čo tam je? Alkoholizmus, mommy issues, závislosť na liekoch. Mommy issues od otca je, myslím si, že naozaj... Však jemu umrela mamka, vieš. Vieš. No neviem, Sabrina. Jemu umrela mamka, nejako to generačne preniesol na mňa, že aj ty trp. Som inak nevedela, že je mŕtva. Toto je legit historka. Proste ono to išlo tak, že ja som oslovovala svoju nevlastnú babku po celý čas, že babi. Však prečo nie? A potom jedného dňa prišiel za mnou môj bratranec a povedal mi, že poviem ti tajomstvo. A ja, že čo to bude? Hej. Bratranec, povedz mi tajomstvo. Sabrina. No. A potom mi povedal, pozri, Maďare, incest tam akože pravidelne sa praktikuje, hej. Môžeme zakázať teba a tieto témy? Ja ti dopoviem moju mŕtvu babku, dobre? On mi povedal, že vlastne toto nie je moja babka. A ja, že akože, ako sa opovažuješ, to je moja babka. No ja som sa urazila. A on, že nie, ty kokot.
že tvoja babka je mŕtva, že naša babka je mŕtva, to je ako je nevlastná babka. A vlastne ona nie je ani akože naša babka, lebo si nezobrala nášho deda. Ona je proste žena, ktorá býva s mojím dedom. A vieš čo? Ani Akože to bol- biologicky, ani Bohom dané. No strašne. Hej, niečo. presne tak. A vieš, čo som potom robila strašne dlho? Mhm. To akože mu muselo strašne bolieť. O tej som svoju babku volala nevlastná babka neustále. Akože celým menom. Nevlastná babka. Predstav si, že dáš svojmu dieťaťu meno nevlastná babka. Normálne na rodnom liste. Takže, no, akože, takže tak. Inak sa mi zdalo divné, že prečo stále kladieme ako oné kvety a sviečky na proste neznámy hrob pre mňa. Dobre. To bol hrob nejakého komunistu a my sme veľmi Moje stranická rodina. Hej. Takže tak sa to na mňa posunulo ďalej. Údajne preto je taký zlý človek, akože nie, že zlý človek, on je dosť trápny. Sabrina, ja ťa zastavím. Nie sme na terapii. A hlavne my nie sme u teba doma o 4 ráno. A toto, Ale ja sa nechcem akože ty si bola, že pred kamerami je to ťažšie. Môj otec... Bol to rok 1928. Ja som vedel, Hitler že máš bol práve v minimálne 100 Bavorsku. rokov. Myslím, Bol? že som mala 16 alebo 18 rokov. Bolo to leto. Akože nie. Dobre. Čo sa zachráň nás, prosím. Nejaká iná téma, hoci čo, prosím. To sa zvrtáva. Ty sa cítiš dobre? Cítiš sa výborne? Inak, ako kurva, pamätáš si, keď Kotlebovci boli relevantní? Pamätáš si, keď proste, že... Vieš, a teraz... Áno, všetci sú pamätám takí, sa, bola že- som tedy PSku. What a time to be alive. What a time to be alive. Ale že proste v nejakom bode tá republika bola, že my sme len ďalšia proste, my sme tá tretia najväčšia strana a všetci sú, že a čo tam po nejakej republike a fašistov, všetci sú tu fašisti. Kurva, smeráci tu. Vieš, že Inak- oni kedysi sa tu riešilo, že fúha, že to je strašné, že v parlamente je nejaká extrémistická strana a teraz sme, že girl. Just another day. Girl, kto nie je Just another Tuesday. extrémistka. Už aj Ale PSko inak- pomaly sa začína oné. Taký, že... A možno, keď oni ustúpia tie 2 metre a ja prídem o meter dopredu, tak možno tie ďalšie 2 metre neustúpia viacej doprava No. a možno budeme mať nejaký kompromis. A oni vždy idú ešte viacej do toho práva a PSko je iba, že to je neskutočné. To je To niečo som, v neskutočné. živote som toto nevidel. Musím ísť do NK na rozhovor, Jež- spraviť zádušnú omšu ekumenickú a referendum. Alebo podpisovú akciu. Toto bolo toľko slov, ktoré nie sú v Biblii. Ekumenická omša nie je v Biblii. Verím tomu. To je v tých katechetických ďalších veciach. Pozri, ja som bol katolík veľmi nie Tá často, práve, veľmi že málo. známa, veľmi známa, ako sa to Čo je volá, inak parable od ekumenická? Ježiša o Čo znamená podpisovej ekumenická? akcii. Sabrina, čo znamená ekumenická? Ja neviem. A nikto to podľa mňa nevie. Ani kresťania, ani katolíci, Počuj, ani evanjelici, ani protestanti, ani ortodoxáci, ani... Ja Ani som, Židia to ja som nevedia. klasická A Židia európska to- slovenská katolíčka. Ja neviem 90% vecí. Len viem, že ani nie, že milujem blížneho svojho, milujem Pannu Máriu. Dobre, ale ona je groboska. Ona je... Dám si ju vytetovať. Povedala som to mamke aj babke. Tak Ale- oni na teba musia byť strašne hrdé. A dúfam, že do toho si dáš nejakú namiesto green soap ti to bude ošplichávať svetenou vodou. Ale inak to má v sebe sol, to by bolo, akože vyčistiť ti to rany, ale za akú cenu? Budeš trpieť ako Panenka Mária. Do piče, Sabrina, Panenka ja Mária som to tak to vymyslel. netrpela, to bol Ježiš. Ja sa dám, počúvaj Hussein. ma, že ja sa dám, jak sa to povie, vieš, že budem kňaz, budem mať tú bielu pičovinu tuto No. a potom budem tetovať ako kňaz. Vieš, ak je ten kňaz, čo robil rejvy proste v kostoloch, tak ja budem tetovať v kostoloch, ale iba biblické Som najprv postavy. počula, že vieš, ten kniaz, čo robil rapy a ja, že tých je veľa. Rejvy. Tých je veľmi veľa. Kriste Mária. Jeden sa Dobre. nachádza na mojej dedine.
Na ktorej dedine, akože naozaj si myslíš, že to... Moja dedina je jediná, kde je kňaz, ktorý... Bože, toto je ešte horšie. Také, že som to je také, že bol som špeciálny iba mňa. Chcel si ma vziať. Mne je tak ľúto nášho technika, ktorý toto musí počúvať. Že som bol ešte taký, že my tam budeme len my traja. Oni len zapnú kameru a odídu. Hej, lebo tak to funguje, do piči. Jasné. V živote, aj na koncertoch. Kokot Marilyn Manson tam ide proste na pódiu a vzadu nikto. Kde svetla sa iba rozhodli, že budú svietiť. A niekto tam iba zapol, že až však to bude dobre znieť. Takže nechcem nás porovnávať Marilyn Manson, lebo my nemáme rádiohlavu zatiaľ, ale... Máme inú hlavu. Hej, chlapec, si rádio, lebo ti chcem dať hlavu. Ja ani neviem, o čom hovoríš. Ja neviem. Ja som dobrý kresťanský chlapec. Vymenuj jedného apoštola. Neviem. To sú tí, čo mali tie evanielia? Lebo to bol taký, že Matúš, Lukáš. To sú také, vieš, veľmi basic. Asi preto máme tie mená. Tiež si myslím. Ty sa nesmej. Teda no, smej sa. Nie, toto je pre tvoje pohostenie. Potešenie. Pohostenie. Ja som tak miloval spievať v kostole. Všetko ostatné upiči. Ale proste tie detské omše, kde ty spievaš Gloria, Gloria, Gloria. A ja úplne, že proste... Ani nie, že I feel the spirit, ale proste iba, že do piči môžem spievať, mám 8 rokov. A potom máš 12 a zrazu babka je taká, že a ideme na dospelácku omšu a ty si, že... My sme ani no už neverím v Boha, keď existuje dospelácka omša a ja tu proste som a nespievame. Nie, ten typek s gitarou tam nebol. Nie. Ty si bol v nejakej progresívnej katolíckej onej. Progresívna a katolícka v jednej vete. Pretože, no áno, lebo my sme mali, že o 8 ráno omšu, dotrepeš sa tam, aj polnočné omše sme mali, na ktoré sme museli chodiť. Babka ma tam ťahala na každý skurvený... Za každým, keď niekto umrel, a keď žiješ v takej dedine, kde väčšina ľudí sú seniori a polovica z nich je tvoja rodina, tak umierajú ľudia každý týždeň v podstate. A proste furt si v tom kostole. A ako to bolo iné, to bolo ako, hlavne ho rozprávali po maďarsky, my sme mali takého kňaza, ktorý bol vlastne Slovák, ale on nevedel po maďarsky, on sa iba naučil tú omšu po maďarsky. To som ja, takto som prešiel, však to som ti hovoril, jak som prešiel nemčinu. Ale ty vieš, jak som ja prešiel nemčinu na základnej škole, ja som nevedel nemecky, ja som bol úplne v piči z toho a ja som posledný ročník nemčiny som mal prepadnúť, ale nemčinárka bola taká, že ty chodíš na tie recitačné súťaže. Choď na recitačnú súťaž s tým, že proste je to v nemčine. S tým, že z nejakého dôvodu, ja som nevedel, čo hovorím, ale mal som dobrý akcent v tej nemčine, čo znamenalo, že ja som vyhral nejaké 3. miesto na krajskom kole s tým, že som nevedel, čo recitujem. Ale dostal som potom 4 na miesto 5. Niekému videu malého Lukasa, ako tam recituje Mein Kampf. Alebo niečo také. Dobre. Pán technik, dáte nám tému? Nie, prosím. Všetko len nie politika. Hocičo. Vieš, čo je podľa mňa strašne ľahká téma? Čo vás baví? Shein. Shein. To bolo rasistické kámo. Ešte nebolo, to bolo na pol ceste. A už by to bolo. Ale ja som sa zastavil. Ja som videla ten moment, keď ti to došlo. Sa ti rozšírili oči. Ja keď som mal 13 rokov, tak nejakí fucking deviataci ma šikanovali za to, že mám malé oči a že vyzerám jak Číňan. Čiže podľa mňa toto je iba reclamation. Inak mňa šikanovali za to, že údajne nevyzerám slovenský, mám tmavú pleť. No lebo si Maďarka. Jasne, že nevyzeráš slovenský. Do piče, ale tak ako Maďari sú tiež Európane kontroverzné, ja viem. Ale však pozri na nich. Akože... Sabrina Katonov hovorí, že Maďari sú belosi. Fú. Musím to povedať. Fú, ja neviem, toto by ti neprešlo. Akože to je tak internalizované v mojej rodine, za každým mi boli také veci povedané, nenafarbi si vlasy. Máš takú hnedú pleť, na toto nebude vyzerať tak dobre. Jesus fucking Christ.
Shein. Shein? Shein. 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 Dobre, čo iné. Otrocká práca. Však Shein. Komunizmus. Miata. Počúvaj ma. Ja nemám rád auta. Bodka. Nemám rád. Preferujeme verejnú dopravu. Vlaky. Vlaky sú tak popiči. Shout out to Siseľ, ak to bude vidieť. Shout out. Vlaky. Shout out. On robí na vlakovej stanici? Áno, je bezdomovec. Ale nie, ja predtým robil na letisku. Keď pôjdeš na myslel, hlavnú stanicu v Bratislave, on tam bude s litrom šarišu, s marskami tam sedieť. Nie, ja som si myslel, že... Nemáte 20 centov? Predtým robil na letisku, tak teraz robí na hlavnej stanici. Vieš, že kariérny posun. Ja neviem, jak to funguje. Kariérny posun. Ja neviem. Letisko. Počúvaj ma, kto vie niečo o Sislovi? Sisel ti napíše raz za 14 rokov. Haha. Akože odpis na nejaký mím. Haha. To je vtipné. A proste ja stále neviem, čiže... Ale milujem vlaky. Ja tak milujem. Teraz pretože si autista. Otvorili novú... Wow. Takto ma TikTok diagnostikuje. Toto sú tie woke ideológie, ktoré zo mňa a mojej lásky ku vlakom tu idú robiť nejakú akože chorobu. Každopádne teraz otvorili novú vlastne do Kodani, tuším, že z Brna do Kodani. Nie som autista. Teraz vám dokážem, že nie som autista tým, že vám poviem o novej vlakovej stanici v Kodani. Nie som autista, lebo neviem, kde je Kodaň. Ja viem iba, že otvorili tú vieš, akože trasu. Štáte je aspoň? Prosím ťa. Vieš, odkiaľ je Sisľová priateľka? Z Norska. No, a tam pod tým. Hej, lebo keď mi povieš, že Norsko a pod tým, dobre, kde na penise? Ukáž mi, kde na tom... No ten penis, to je ten, akože to je ten penis a to je taký menší penis aj s vajcom a to je proste Dánsko. Kde na nordickom penise? Ako vec homosexuálny môže byť, keď pozrieš sa na mapu a vysvetlí mi to podľa penisov, že kde sa čo nachádza. Ja sa s tebou nebavím. Toto bol útok na mňa a moje vláčiky. Šiši. A moju nevedomosť geografie. Neučili ste sa geografiu. My sme si to ešte nepozreli spolu, takže ešte nevieš, ale to budeš vedieť. Naše kamarátstvo je založené na tom, že Lukas zacituje Dana Dreva, ktorého sme si pozreli, alebo niečo čokoľvek iné a moja reakcia na to je, že nemám tušenie, o čom hovoríš. Potrebujem chvíľku, lebo práve mám obrovský šušeň v nose. Ale musela si to povedať do toho mikrofónu. Šušeň lebo ten mikrofón, on by nemohol existovať. On potrebuje vedieť, čo sa ide diať, aby... A vieš, že sa môže otočiť? Nie. Mimo, alebo ten... Ja chcem, aby to bolo tam. Hej. Prosím vás, toto potom ukážte na nejaké moje... Koncentruje ten mikrofón? Ukážte to potom nejaké moje potenciálnej priateľke. Potenciálnej. Ako gross dokážem byť. No ty jej to ukážeš, lebo miluješ attention. Wow. Call out. Ja, že milujem attention. Ako sme sa dostali sem? CVčku. Ona nepotrebuje, ja tu potrebujem do CVčka. Ja som nezamestnaný. By the way. Jak poznáš svojich kamarátov? Ty vole. Toto je vrchol. Áno, hľadáme prácu pre Lukasa Huboja. A ja nechcem mať prácu. Nikto nechce mať prácu. Preto pracujem v knižnici, kde ma vlastne platia tak, ako by som nemala prácu. A ja som robil v knižnici, ani to som nechcel robiť. Lebo tam aj tak musíš... A tí ľudia sú tak jebnutí. Ale áno, Oni dojdú a normálne proste, ja neviem, že oni si myslia, že ja som ten ChatGPT. A to ešte, keď ja som robil v knižnici, tak ešte nebolo ChatGPT. A aj tak sa k tebe proste... Ale... Nie, počkaj, ja ti musím povedať, kto prišiel dnes. Knižnica, hej. Satinská? Vieš, pani áno, do mojej knižnice chodí Viera Satinská. Poradila mi pri ZTP. Že ako si ho vybaviť. No, ďalej. Bolo to skvelé. Pravidelne sa rozprávame
o jej zdravotnom stave a o jej deťoch a všetko. A vieš, ako dlho mi trvalo pochopiť, že je to vlastne manželka akože Satinského? Pretože ja som videla to, akože to je meno v karte a bola som, že ako Satinský, hej? A ona potom ona povie, že viete, moja dcéra, možno ju poznáte, Molnár Satinská, a ja takže poznám jednu Molnár Satinskú, to známu, ale to nemôže byť ona. Takže ticho. Potom spomenie svojho syna, že nemal Satinský syna tým menom? Absolútne nič. A tak zájdem za kolegom a hovorím mu, že taká pani sem chodí, že pani Satinská, áno. Že mi strašne akože, že má niečo spoločné akože so Satinským? A že Sabrina, akože čo? To je jeho manželka. Mali spoločné viac než dosť. A musím vám povedať skvelú vetu, ktorú podala pani Viera Satinská. A že povedala jednom interviu na plnú hubu, že vraj ona bola vlastne v komunistickej strane dosť dlho, že z donútenia vlastne. Toto ideme on record hovoriť. Áno. A že vraj Satinskému vyčítali, inak nehovorím Julius, pretože neviem skloňovať Juliovi, nemám tušenia. Píšem, mimochodom. Takže, a editujem. No, to neznamená, že vieš hovoriť. Som Maďarka, neskloňujeme. Určite, že skloňujeme. Ale inak ona povedala, hej, Satinský bol tak, že vyčítajú mi neustále, že proste mám doma komunistku, tak som povedala, že komunistov treba jebať, tak to robím doma. Krásne. Ale dnes prišla taká, že 17-ka, hodila mi takto na stôl knihy. A to že 17-ky radi robia. Hej, a zahúčala mi na mne svoje meno. A ja na ňu pozerám, že dobrý deň. Kartu máte? Nie. Zase mi zahučí svoje meno. Well, fuck me, I guess. Jebať môj drag však. Jebať môj drag, hej. Jebať môj ťahač. A on sa... To tak rýchlo prechádza? No ale väčšinu času si rozprával ty inak tento raz. To sa väčšinou nestáva. Wow. Muži mali zase priestor. Zase mali iba muži priestor, preto to ja verím lesbický separatizmus. No, Andrea Dvorkin. A preto to som hovoril celý čas ja, lebo ja som kľúčom k unifikácii strednej a nižšej Severnej a Južnej Korei. Stredná Korea. To je tak veci. Stredná Korea. To je tak veci Severnou a Južnou. Vieš si nájsť na mape? To je tá jediná vec, ktorú by som našiel. Stredná Korea. Tu niekde. Budeš to hľadať niekde v Afrike. Tuto. Ty vlastne vieš, kde je Palestina, kam Julo šiel? Vieš by si to nájsť na mape? Áno, to je tá jedna vec, čo viem nájsť na mape. To je skvelé inak. Ja som tak ale neviem, kde je Lučenec. Ja som tak strašne... Ďakujem, Sabrina, lebo ja som tak strašne dôležitý a ja som tak strašne... Toto je tak dôležité, že ja viem raz geografiu. A druhý raz. Nejde sa, lebo akože je to v poriadku. Moja bývalá si myslela, že Albánsko je Grécko. A je taká, že vieš, že Grécko má niekoľko ostrovov. Albánsko nemá asi žiaden. Kréta. Lesbos. Odtiaľ si? Teraz po novom som sa tam presťahovala. Podľa mňa... Najkrajšia vec na svete inak. Keď už sa bavíme o geografii, Petržalka autonómna zóna kedy? A toto bude podľa mňa prvý alebo druhý bod môjho volebného programu pre bomby na Elavu. Ty máš lesbický separatizmus, ja mám petržalský separatizmus. Ale ten lesbický separatizmus by bol vlastne iba ja. To už sa separuješ teraz, nie? Prestaň. Na čo chodíš na rande, keď aj tak chceš byť separé? Musíš robiť to, čo ja. Ja už som rok v celibate, v kláštore. Minule sme zistili, že môj celibát bol, že 3 mesiace. A potom mi pekné dievča povedalo, prečítaj si Vámoša. A ja som bola, že yes, ma'am. Inak ona ma poboskala a povedala mi, že ak dočítam druhú časť, že dostanem viac, ak dočítam druhú časť. Kámo, za jeden večer. Ja kde bola, keď som sa musela učiť štúra? Ja som nematuroval.
Ja som tak rád, že som sa nemusel nič Ani ja som nematurovala. Ty si tiež... Čo? Prečo? To som práve chcela povedať. Prečo tento ideš pozerať? Toto je jedna z chýb v tvojom živote. Nie, ak nás chcete počuť viac, pošlite peniaze v obálke na adresu na bombinailavu SRO .sk .sk.eu EU. sídlom Ilava. Berieme iba norské krone. Inak .ai domena Stredokorejské .ai domena je nejakej random krajiny, zabudol som, jak sa volá. A keďže teraz všetci riešia AI, tak Áno, polovica viem. z ich vyjebaného štátneho budžetu ide z toho, že Áno, si ale ľudia vieš čo? kupujú tie Vďaka domeny. tomu teraz vedeli postaviť, že nemocnice a školy a cesty. Socializmus je o AI. Socializmus AI tvárou. Presne tak. A tam to ukončíme. Koniec. Šalom alejkum, ako by niekto... To inak povedala Ty si navraz. salam. A tam to Salam končí. Slám, ale čo? Dobre. Budeme mať možnosť strihať to? Chcem vystrihať, že všetko. Nie, ostanete iba tá časť o šušni a všetko ostatné pôjde preč. To je na